Pán Hever, prezrate mi jednu vec. Vy ste za svoj život napísali už cez 100 kníh. Venujete sa tomu 60 rokov. Robili ste s Karlom Gottom, Pavlom Haberom, s mnohými slávnymi umelcami. Ste maturitná otázka, nepotrebujete fakt nikomu už nič dokazovať. Čo je tá vec, že ráno každý deň prídete do tohto svojho priestoru a stále každý deň tvoríte, obohacujete tento svet? Tak neviem, či obohacujem tento svet, občas obohatím seba, pretože sa celý život živím svojím talentom. Ako keby ma niekto poklepal po pleci a povedal mi, že chlape, ty vieš toto robiť a keď tento svoj talent premrháš, tak bude sa ti potom ťažko umierať a ťažko to budeš vysvetľovať, prečo si nerozvíjal to, čo sme ti dali ako dar. A potom čo by som robil iné? Tak ráno sa zobudím, budem dôchodca a čo pôjdem polievať kvety na balkón, tak idem do práce, idem tvoriť a teší ma, že stále ešte môžem niečo rozdávať ostatným ľuďom. Nežili sme ešte nikdy predtým lepšiu dobu, kedy sa môžete prihlásiť do našej tvorcovskej komunity, zobrať si kurz výzvu Danielovu tvorivého písania a to, čo sa on naučil za 60 rokov, sa inšpirovať, aby ste vy začali. Takže neváhajte, prihláste sa, začíname čoskoro.